Asi už všetci dobre poznáte hru Minecraft. Áno, Minecraft. V Minecrafte sa objavujú rôzne challenge alebo rôzne hry, ktoré ti môžete hrať. Ja som sa dneska rozhodla pre challenge a poďme si ich spoločne vyskúšať. A tuto sa mnou rozbilo niečo, asi nejaký blesk tu udrel. A mimochodom mám na sebe prasačú hlavičku, chroch. Áno. A máme tu kompletne 4 challenge a poďme si ich spoločne vyskúšať. Toto bude asi battle flip, ktorý moc neovládam, ale vôbec to nejako nevadí. Asi vylezeme, neviem, je tu rebrík, OK. A už nám začína vychádzať aj slniečko, takže paráda. A mimochodom, ja moc nie som dobrá v nejakých Minecraftových challengeach, takže sa možno na mne zasmejete, možno budete zo mňa sklamaní, vôbec to nevadí. Asi mám skočiť tam, asi, je tam aj nejaká cedulka, tak ak to dáme, tak si to môžeme spoločne pozrieť. Respawn point, tam sú nejaké asi postele a mala som aj tam. Uvidíme, či zomrieme alebo nie. Poďme na to. Poď. Yes, kámo. A na cedulke je napísané Die like odber. Presne tak, veľmi ma tým podporíš. Prvú challenge máme teda úplne hotovú. Poďme sa vrhnúť na druhú, kde sú vlastne nejaké triafačky. Neviem, ako sa to teraz presne volá, ospravedlňujem sa. Ale je to vlastne v nedri. Tu máme nejaké šípy, tak si treba zoberieme všetky. A tu budeme mať buď luk alebo kušu. Dobre. A ak dobre viem, tak kuša sa používa presne takto. A máme a to asi všetko trafiť. Poďme na to. Poď. Kamo, WTF. OK, neviem, čo sa maximálne stalo. Pardon. Yes. Pero, kamo, zo mňa. Teraz to dáme tam. Yes, kamo, jak to dám na prvý pokus, tak som pán. Počkaj, to asi tak. Kámo, easy win. Dobre. A ako ďalší tu máme parkour, ja stuhneme ešte respawn point, a je tu lava. Sorry, že je takto rozpoložená. Asi to bolo narýchlo. Poďme na parkour. Ten ja moc dobre neovládam, takže sa asi na mne totálne zasmiete. Presne tak. Paráda. Ja to tak milujem. Super. Takže poďme ďalej. Nice, good. Tu na rebrík, dobre. A tu máme skočiť do vody. Dobre. Easy. Ospravedlňujem sa, mali sme tu niečo. Ako ďalšie tu si dáme respawn point. Bolo to celkom fajn, musím povedať, na druhý sice pokus, ale fajn. Tu musíme skočiť na túto. Tu musíme vlastne skočiť na toto. Neviem, ako sa to volá. Ale mám taký malý pocit, že sa to vlastne potom rozklapa a potom spadnete, takže poďme na to. Yes, kámo. Ale dobré, ono sa to rozpadlo, kámo. Totál. Semka skočíme a toto už je easy. Semka vylezieme a uvidíme, čo bude hore. A toto je vlastne tretia a vlastne predposledná, som chcela povedať. A toto je vlastne... Prečo som sa spal tu? Ok, nevadí. Môžete sa na mne zasmiať. Právo vám to dovolím. Zhasni, prosím, prosím. Come on. Please. Ľudia, toto je už nenormálne, tento svet ma fakt nemá rád. Dobre, nevadí. Ja to prežijem a teraz to prejdem jak na väčší pán. Poď, ešte. Dobre. Respawn point si tu dám, potrebujem respawn. Ľudia, toto bude fakt ako video over, kámo. Poď ešte trochu. Nevadí, tu by sme sa teraz mali spawnúť. Yes. A teraz musíme byť v pohode hore. Kámo, mne to fakt dalo zabrať. Fakt som nubák v tomto, takže... Potom toto je vlastne asi predposledná, ak sa dobre nemýlim. Tam máme ešte nejaké budky. Takže tam sa poďme pozrieť, čo máme v čestke. Elitru. Z toho budeme asi lietať a dostaneme sa vlastne...
Nepadla tá hlavka, tak my to musíme dohrať bez nej. Nie. Elitru som nikdy nepoužívala. Ľudia, to milujem, tento svet proste. Neviem, jak sa používa Elitra, kamo. Reálne, sorry. Ja som proste noobák, kamo, ja vám to vravím, ja som Minecraft nehrala skoro 2 roky, takže... No, rok, mesiac, neviem, niečo také. Dobre, takže nespadnúť hlavne do tej lávy, nech sa mi to nerozpoloží. A malo by to byť takto, yes, ja som si pomýlila tlačítka. Dobre, Elitru už potrebovať nebudeme. A tu máme nejaké 2 veci, ok. Poďme tam. A toto by malo byť hľadanie tlačítok, ak sa nemýlim. Dobre, takže poďme sa popozerať po okolí, či toto tlačítko neuvidíme. A ako mi písal ten, čo to tu vlastne robil túto mapu, tak by malo byť to celkom easy, takže máme tu nejaké kvetinky, nejakú trávu, toto je fakt divná kvetinka, máme tu nejakú záhradku, super, ja som talent. Podľa mňa by to mohli byť mrkvičky, keď sa tak dívam. Tu máme potom ďalšiu travu, nejaký stromček a koberček. Nič, že môžem ničiť. No ako môžem, hej, ale nechcem ničiť. Potom tu máme nejaký vodopád z ničoho nič. Ale čo tam máme? Hotovo, kámo, nájdené tlačítko, ľudia. Je tuto. Tak, dobre. To bolo celkom fakt easy, akože. Ja by som to, neviem, kde by som to schovala. A už máme deň. A tam dačo hore, nezajem. Dobre, tu máme asi jaskyňu. Toto je, myslím, kopr a toto zlato. Tu máme nejaký mach. Tu sú nejaké tie cencúle. Asi, ok. Tu máme vlastne toto, čo vás spáli. To je fakt super. Tu máme mach. Tu máme tieto... Ľudia, fakt neviem, jak sa to volá. Napíšte mi dole do komentárov. Actually, nezabudni na like, odber, pretože toto je pre mňa utrpenie. Tu máme nejaké diamanty. A toto fakt neviem, čo je. Kde by to kamo tlačítko mohlo byť reálne? Že by niekde tuto schovaté? Kámo, že by tuto niekde na tých cencúloch? Lebo čo? Ja fakt neviem, jak sa toto volá. Skúste aj to. Že by tuto niekde? Kámo, kde je to tlačítko reálne? Mám to. Yes. Takže to sa myslím celkom dosť podarilo. Toto videjko myslím, že bude celkom krátke. Dúfam, že vás samozrejme bude baviť. Nezabudnite samozrejme na like, odber, aby, ak chcete, tak to bude, ak to bude 5 lajkov na tomto videu, tak dáme ďalšiu časť, ok? Trebárs. Fakt som nubák v tomto a smejte sa na mne. Čo mi tak išiel ten vlastne strelba mi išla, parkour mi až tak dobre nešiel, teraz som zabudla, jak sa používa, sorry. A inak to bolo všetko, prajem mám pekný zvyšok prázdnin, dúfam, že si ich užívate, dúfam, že ste boli na nejakej dovolenke a opäť si to tam užívate. Dúfam, že sa vám tam hlavne páčilo, dúfam, že ste mali na vysvedčenie dobré známky a už tu ďalej nebudem obkecávať a čau.